Pozdravujem vás a vítam vás na dnešnom webinári, ktorý sa volá 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Tak sa volá, pretože by mal trvať 30 minút. Tak zapínam si stopky, dúfam, že to stihnem celé a dúfam, že to pre vás bude hodnotne strávený čas, že sa niečo dozviete. Poďme rovno na to. Účastníci už sú viacerí pripojení, známe a neznáme tváre. Poviem vám najprv pár slov o mne. Tí, čo ma nepoznáte, tak ja sa volám Jan Lavrenčík a pracujem v Basta Digital ako senior konzultant. Už je to nejaký ten rok, konkrétne 14 rokov, čiže tých skúseností z rôznych časov, ako bol marketing, digitálny marketing rôzne vyvinutý, tak mám celkom dosť a rád ich teda zdieľam aj takýmto spôsobom. Dneska nás čaká nasledovný program. Najprv pár noviniek z marketingu v digitálnom svete. Budem sa snažiť čo najviac ich hovoriť tak pochopiteľným spôsobom, čiže z tých technikálí preložený do ľudskej reči. Potom poviem niečo o nových vychytávkach v mapách Google a ako sa dajú využiť pre marketing. Následne by som zodpovedal otázky, ktoré ak medzičasom nejaké prídu, chcem vás aj k tomu vyzvať, čokoľvek sa budete chcieť spýtať, či už súvisiace s prezentáciami alebo nesúvisiace, tak tú možnosť klásť otázky máte cez Slido, to je tá preferovaná možnosť, kód udalosti je 30 min a môžete ich tam písať už teraz, ja ich zodpoviem potom vlastne pred koncom celého tohto webinára. A na konci ešte nás čaká taká milá vec, ktorá už bude tých 30 minút presahovať. A nie je to taká vec, ktorú nutne sa musíte všetci zúčastniť, ale chcem vás nalákať tým, že dvaja najrýchlejší, ktorí v našom kvíze budú mať správne odpovede, tak im dáme kupóny na nákup Martinuse alebo Notino. Takže úvod máme za sebou. Naozaj vás chcem vyzvať k tomu alebo pozbudiť k tomu, aby ste sa pýtali, lebo bude tam na to priestor. A teraz sa poďme pustiť do tých noviniek. Prvou, ktorú som chcel prebrať, je nový Google Analytics. Google Analytics má už štvrtú iteráciu z tejto platformy. Ja predpokladám, že väčšina z vás tento nástroj používa na meranie návštevnosti svojho webu. Tí, ktorí možno, že máte, ste z väčších firiem, používate možno, že nejaké iné riešenia, ktoré má vaša materská firma. Ale väčšina, predpokladám, používate Google Analytics 4, takisto ako aj my. Google Analytics, a teda ten prešiel do svojej najnovšej verzie, čo je vlastne verzia 4. Taká hlavná vec, ktorou sa tento nástroj, táto verzia odlišuje od svojho predchodcu, čo sa volal Universal Analytics, je to, že viete vlastne v jednom nástroji merať návštevnosť a ju vyhodnocovať naprieč viacerými vašimi webmi, môže to byť web, mobilná aplikácia alebo nejaké klientské rozhranie, klientská zóna, čiže povedzme, že v prípade napríklad e-shopu meriate web, ak máte mobilnú apku, tak aj tu a potom aj tú zónu, ten backend, kde sa dostane človek po prihlásení. To je taká hlavná odlišnosť, čo vidno zvonku a znútra tých odlišností je viacej. Analytics doteraz sa vyznačoval tým, že sme vlastne všetky návštevy vyhodnocovali skrz pohľad na jednu konkrétnu návštevu. Čiže to bol ten štart toho nášho vyhodnocovania. Návštevník prišiel na web a my sme pozerali, čo počas tej návštevy robil. V Google Analytics 4 je to inak. Tam sa návšteva nejakým spôsobom nepovyšuje nad akúkoľvek inú interakciu toho človeka s našim webom, aplikáciou a tak ďalej. Čiže či je to návšteva, alebo to je kliknutie na nejaké tlačidlo, alebo vloženie niečoho do košíka, alebo hoci aj len zoskrolovanie na nejakom článku nižšie, tak všetko toto sú rovnocenné udalosti, ktoré sa zaznamenávajú. Je ich tam možné oveľa jednoduchšie nastaviť aj také veci, či si človek pustil nejaké video na stránke a tak ďalej, tak ďalej. Vytvoria tieto udalosti vlastne takú cestu zákazníka tým našim webom, bez ohľadu na to, v akom čase sa udiali. Čiže návštevníka uvidíme, povedzme, ak pred troma mesiacmi prvýkrát bol na našom webe a medzi tým tam bol 4-krát a urobil rôzne akcie, možno, že v niektorých prípadoch aj vedúce ku tej vytúženej konverzii, tak toto bude to hlavné, čo vlastne v Google Analytics 4 uvidíme. Bez rozkuskovania na jednotlivé návštevy, to je už tento koncept je už v tejto Google Analytics 4 minulosťou.
Okrem toho štvorka vie aj predpovedať, čo sa bude diať pomocou umelej inteligencie a strojového učenia. Nám bude hovoriť aj také veci, že aký obrat predpovedá, že zákazník zaznamená do konca roka, pri ktorých produktoch, službách bude sa dopyt zvyšovať, kde sa naopak bude zvyšovať, nejaké zmeny v trendoch a tak ďalej. Čiže taká tá veštecká guľa bude v Analytics 4, alebo už aj je, oveľa silnejšia. Doteraz sa Analytics skôr sústredil na tú minulosť alebo prítomnosť. Teraz to bude už aj tá budúcnosť. Príklady veci, ktoré vďaka Analytics 4 budeme vedieť zodpovedať, napríklad v prípade webu, ktorý je zameraný na content marketing, čiže najmä obsah, aj také otázky zodpovie ako ukáž mi všetky videá, ktoré si za posledný týždeň pozrelo najviac ľudí, ale nedopozerali ich ani do jednej tretiny, čiže chcem vedieť, ktoré sú menej kvalitné, či už videá, články a tak ďalej a tak ďalej. V prípade webu, ktorý by bol zameraný na generovanie leadov, čiže nejakého dopytu, hlavne možno, že v B2B oblasti, budeme vedieť pomocou Google Analytics 4 zodpovedať také otázky, ktoré kampane priniesli kvalitné dopyty alebo kvalifikované a ktoré naopak nejaké menej zaujímavé. V prípade e-shopu budeme vedieť napríklad, to nie sú že jediné otázky, ale napríklad zodpovedať takú vec, ako spočítaj pre každého zákazníka predikciu výnosov, ktorú nám priniesie na jeden rok dopredu. Máme tu aj zdroj týchto informácií, kde sa dočítate viac potom v prezentácii, ktorú pošlem, si budete môcť rozkliknúť. Také zásadné odporúčanie za mňa je pri tom Google Analytics 4 naplánovať si tú implementáciu na čo najskoršiu dobu v roku 2021. Nie je to povinné, aj doterajší Analytics bude ďalej fungovať, nebude už rozvíjaný nejakým spôsobom. Preto sa oplatí prejsť na túto štvorku, aj kvôli tomu, že dáta nebudú zachované, nebude tam kontinuita v nich, čiže čím skôr prejdete na tú štvorku, tak tým dlhšie obdobie potom budete mať k dispozícii pri analýze. Keď sa chcete niečo na tú tému spýtať, neváhajte cez Slido event code 30 min. Poďme ďalej. Ďalšia novinka sa týka atribúcie. Možno, že viacerí z vás neviete, že viacerí z vás nemusíte vám byť jasné, že čo to presne znamená, hneď to vysvetlím. Atribúcia vo svete marketingu v tej našej terminológii je prideľovanie zásluh. To znamená, máme nejaké kampane rôzne, máme nejaké ciele, ktoré chceme dosahovať, nejaké biznisové a podobne. A atribúcia je prideľovanie zásluh jednotlivým marketingovým aktivitám za to, že ten biznis sa deje. Tie spôsoby, ako sa tieto zásluhy môžu prideľovať, je ich niekoľko, sú na tomto slajde, nebudem všetky preberať, ale povedzme, že tento model, takzvaný atribučný model, hovorí, že všetku zásluhu za ten biznis, za tú konverziu, čo príde, dostane ten posledný krok, ktorý pomohol tomu, aby sa tá konverzia udiala, čiže keď prišiel človek najprv z organického vyhľadávania a potom cez nejaký e-mail, do ktorého sa prihlásil a potom nakúpil, tak celú smotanu si zlíže ten e-mailový marketing alebo ten človek, ktorý tie e-maily rozosiela. A tu sú rôzne iné, tento lineárny sa tvári napríklad tak spravodlivo, že všetkým jednotlivým súčastiam toho marketingu prideli rovnakú zásluhu, keď sa tá konverzia udeje, ak v tej ceste zákazníka tieto stáli. No a to, čo je taká novinka, je toto data-driven. Ani to nie je novinka, ale skôr to je dostupnejšie pre oveľa väčšie množstvo webov. Tento data-driven atribučný model, alebo teda model, ktorý je založený na dátach, toto nerobí takto, ako si zmyslíme, že poslednému zdroju alebo prvému zdroju a tak ďalej, ale snaží sa pomocou strojového učenia alebo machine learningu vypočítať, ktoré tie zdroje na tom naozaj mali zásluhu. Keďže to robí stroj a počíta to, tak je to oveľa presnejšie ako nejaké naše dojmy a nejaké proste vlastná intuícia. Takže tento model je zrazu dostupnejší pre oveľa väčšie množstvo webov, za chvíľku aj vysvetlím. Dokonca bude možné vyhodnocovať oveľa presnejšie aj prínos nejakých YouTube display kampaní v tom vlastne marketingu. Čiže to, že či aj tie YouTube kampanie a display kampanie prispievajú k tomu, akým spôsobom, že náš marketing sa vyvíja k lepšiemu alebo náš biznis funguje. Aktuálne to je iba beta funkcionalita, čiže nie je dostupná pre všetkých, ale na požiadanie je dostupná pre všetkých. A teraz späť k tej atribúcii. Doteraz bola skôr pre vyvolených, lebo na to, aby dokázal ten stroj, čiže nejaký proste robot, alebo ako to nazvať,
robiť túto dátovú atribúciu založenú na dátach, tak sme potrebovali relatívne veľké množstvo dát. Museli ste mať minimálne 600 konverzií za 30 dní, čo je pre priemerný web dosť veľa. A teraz, tým, že sa ten algoritmus zdokonalil, tak už je potrebná iba polovica, čiže 300 konverzií za 30 dní a to už je dostupnejšie pre oveľa väčšie množstvo web stránok. To, čo by som k tomu na záver povedal, je, treba si overiť, či spĺňate tie nové kritéria. To znamená len kúknúť do Analytics, pozrieť sa na nejaký hlavný jeden cieľ, čo tam máte, alebo jeden, dva ciele, prípadne transakcie, pozrieť sa, koľko ich priemerne máte za posledné mesiace. A ak áno, tak odporúčam určite používať, pretože dojde k zlepšeniu výsledkov tej kampane. Keď to bude tie zásluhy robiť, prideľovať stroj, ktorý ich vypočíta, a nie človek na základe intuície. Skontrolujem čas, vyzerá, že sme v pohode. Poďme ďalej. Ďalšia novinka. Týka sa Facebooku teraz. Ten názov môže byť divný. Skrátené konverzné okno na Facebooku. Facebook ukáže menej konverzií. Dôvod je taký, že Facebook sa kvôli rôznym týmto všelijakým nariadeniam ohľadom ochrany súkromia a tak ďalej a tak ďalej musel rozlúčiť s 28-dňovým oknom na konverzie a používa 7-dňové. Čo znamená to okno na konverzie? Znamená to, že ak pred 20 dňami niekto klikol na Facebook reklamu a potom urobil tú vytúženú konverziu, tak Facebook do 12. oktobra ešte stále toto bral ako zásluhu Facebook kampane. Teraz môže používať iba 7 dní. To znamená, že ak už niekto pred 8 dňami klikol na Facebook reklamu a urobil konverziu, tak vo Facebook štatistikách tohto človeka neuvidíte, že bol vďaka Facebooku. Toto môže znamenať, že ste od 12. oktobra videli pokles v počte konverzií vo Facebooku, ale nie je to pokles, že by tie kampane prestali fungovať, ale znamená to, že nemáte dostatok dát. Čiže uvidíte menej konverzií, hlavne ak máte nákupný cyklus dlhší ako je 7 dní, čiže ak sú drahšie produkty alebo sa ľudia o nich dlhšie rozhodujú, tak tam uvidíte poklesy. Dá sa to vypočítať, o koľko dát zhruba prídete, keď sa pozriete na dáta vo Facebooku. A tu je v tej prezentácii potom aj link, kde sa to dá, kde je to vysvetlené, nie je to nič extra komplikované. Takže toto je k Facebooku. Ak ste videli pokles výkonnosti reklamy, tak to bude zrejme tento dôvod. To, čo je také blbé na tom, je, že vlastne akékoľvek nástroje používate pri Facebookovej reklame na optimalizáciu tých kampaní, čiže na tú zmenu ceny zakliknutia a tak ďalej, tak tieto tiež budú mať tie dáta osekané, čiže budú sa tie kampanie javiť ako menej efektívne. A to znamená, tie systémy, ktoré tie kampanie optimalizujú nejako automaticky, tak budú zrazu sa snažiť znižovať investíciu do Facebooku a vy sa s tým musíte vysporiadať takým spôsobom, že si vypočítate, ako to ovplyvnilo vaše kampanie a zohľadnite to pri investícii do Facebook reklamy. To znamená, tie páčky nastavíte trocha inak, ako boli nastavené doteraz. Toto je k Facebooku a k poklesu konverzií potenciálnemu kvôli zmene toho, ako to vlastne Facebook vyhodnocuje. Ďalšia super novinka, aspoň teda pre mňa bola veľmi interaktívna, keď som ju videl, sú zvukové reklamy v Google. Môže to znieť úplne absurdne, ale deje sa to a je to síce stále iba beta funkcionalita, čiže opäť nie je dostupná pre všetkých, ale je to realita. Volá sa to YouTube Audio Ads. Tiež to je akože absurdné spojenie, že YouTube Audio, keďže YouTube poznáme väčšina z nás ako platformu na videá. Nie je to úplne tak, ako som teraz povedal, že platformu na videá, pretože veľmi veľa ľudí používa YouTube na púšťanie si hudby a má to povedzme, že na druhej záložke alebo proste nepozerá to reálne a majú na slúchadkách tú hudbu. A toto sa snaží YouTube využiť, alebo teda Google, keďže to je jeden systém, jeden vlastník. A aj to, že vlastne tá audio reklama, či už na Spotify alebo v iných platformách rastie, vidno to aj keď používate Spotify, že dosť dramaticky, možno, že by som to nenazval, že dramaticky, ale dosť to sledujem, že stúpa počet inzerentov, ktorí používajú zvukové reklamy. Také tie reklamné spoty. Ono to vlastne trošku inak funguje, ako keď máte rádio alebo tak, pretože tie YouTube audio ads sú vlastne videá, ale nie je tam to video. Je tam statický obrázok alebo jednoduchá animácia. Inak všetko ostatné funguje ako pri klasických YouTube reklamách, takéto, že preskočiť a tak ďalej a tak ďalej.
Je to upgrade teda oproti klasickej audio reklame, že tam máte stále ten vizuálny priestor, keď to nebodaj niekto pozerá, tak ho môžete využiť, ako to vidíme na tomto obrázku, čo Google demonstroval, že takto nejak vyzerá reklama a tu môžeme dať normálne nejaké marketingovú komunikáciu, nejaký claim, nejaký call to action a tak ďalej. Takže toto je novinka YouTube Audio Ads. Odporúčam vyskúšať najmä tým, ktorí majú spustené videokampane, keďže vytvorenie tých YouTube Audio Ads si všetci viete predstaviť, že bude dosť jednoduché, len sa zoberie z toho ten zvuk, prípadne nejak upraví. Dokonca som v jednom článku narazil na to, že tie YouTube Audio Ads by pokojne mohol vyskúšať niekto, len proste nahraním jednoduchej takej tej takého toho nejakého marketingového proste neviem, jak to mám povedať, proste takého nejakého inzerátu, nejakého proma na kvalitnejší mikrofón a vytvorenie toho tej zvukovej reklamy tým pádom môže experimentálne takto vyskúšať v podstate ktokoľvek, pretože pre niekoho, pre koho je nedostupné vytvorenie nejakej videoreklamy za drahšie peniaze, tak toto môže byť pre ňoho vlastne alternatíva. Čiže odporúčam určite vyskúšať, je to beta funkcionalita, ale hodná pokusu experimentu. Ďalšia novinka, ktorú som vám chcel odprezentovať, je Share of Search. Toto už začína byť trošku také strategické, ale je to nová vec. Hoci my v Basti Digital s tým pracujeme dlhšie, ale udialo sa to, že nedávno, niekedy na jeseň, taký významný marketingový guru Les Binet odprezentoval taký koncept, ktorý nazval Share of Search, vysvetlím v krátkosti. Zistil pomocou experimentov, že medzi podielom značky na vyhľadávaní, to znamená, že ako hľadajú vašu značku versus hlavných konkurentov, ako často, ako intenzívne, a podielom na trhu tej značky, čiže reálne podielom na tom biznise v tom segmente, že tam je nejaký vzájomný vzťah, že to nejakým spôsobom hrá spolu, sa zvyšuje, klesá, podobne. A to, čo sa z toho najviac mne páči, je, že ten podiel značky na vyhľadávaní predstihuje to, ako sa vyvíja podiel. Čiže ak váš podiel značky na vyhľadávaní rastie, tak je veľká pravdepodobnosť, že v horizonte mesiacov bude rásť aj podiel na trhu. Ukážem to aj na grafe, pardon. Tu vidíme share of search, to je to modré, tá modrá čiara, a vidíme share of market. Na nejakých veľa experimentov, ktoré Les Binet a jeho tým realizovali, toto zistili. To znamená, že ten share of search bol v predstihu, že stúpal skôr ako ten podiel na trhu. Toto je veľmi zaujímavé. Už sa tým, že vlastne Les Binet to publikoval, tým začali zaoberať viaceré firmy na Slovensku. Ja som spomínal, že my sme to realizovali pre klientov už aj naozaj pred rokmi, hoci sme to nenazvali share of search, ale sme to používali pri reportovaní, najmä pri reportovaní brandových kampaní. Videli sme, že ten share of search sa nejako mení. A nedávno to aj Marek Šulík z slovenskej značky cyklu oblečenia, ktorá má svetové ambície, Isador Apparel, to analyzoval po ich spustení ich reklam na, počas Tour de France na celosvetovej stanici Eurosport. A tu vidno, že ako vlastne stúpal ich podiel na tom vyhľadávaní, konkrétne v Nemecku. Myslím si, že v takej neformálnej komunikácii sme sa bavili, že aj ten podiel na trhu, že má to tam na to ten vplyv, čiže odporúčam prečítať si článok, ktorý som na tú tému napísal pred pár týždňami na našom blogu. Link bude v prezentácii, ale nájdete to na našom blogu. Tam vidno aj naše iné experimenty s rôznymi segmentami s týmto podielom na vyhľadávaní. A zároveň odporúčam si to zistiť pomocou tých ľudí, ktorí vám poskytujú marketing, pre niektorých z vás sme to my, aký je ten váš share of search, a zaradiť to do nejakého pravidelného reportingu, pretože určite v nejakom konečnom čase zistíte, že to naozaj koreluje nejakým spôsobom s tým podielom na trhu. Toto je share of search. A poďme k tým Google mapám. To bude trošku rozsiahlejšie, ale verím tomu, že zaujímavé. Budem tie slajdy sa snažiť prebiehať rýchlo. Keby ste chceli niečomu vysvetlenie, pokojne sa pýtajte cez Slido event code 30 min. Takže nazval som túto časť mapy Google dospeli už v puberte, ako ich využiť pre marketing. Nazval som to tak kvôli tomu, že takto isto sa volal aj môj článok v stratégiách v tlačenom vydaní z novembra. Veľmi odporúčam, je tam to naozaj vyčerpávajúci článok na 4 veľké strany a odporúčam si to pozrieť. Je to aj také z takého hľadiska užívateľov a z takého hľadiska marketerov tiež poňaté, aby sa vlastne ste to vedeli, aby to bolo aj zábavné, aby ste to vedeli využiť. Čiže zoberiem z toho také hlavné veci.
čo Google mapy, o ktorých Google mapy obsahujú, o ktorých možno neviete. Google mapy majú 15 rokov a ukážem také veci, ktoré sú zaujímavosti a potom tie marketerské. Toto je jedna z tých zaujímavostí, ktoré možno netušíte, že Google vlastne, pokiaľ to nemáte vypnuté, zaznamená váš pohyb za veľa rokov do minulosti. Tu vy konkrétne vidíte môj pohyb za posledných 9 rokov, čiže aj krajiny, ktoré som navštívil. Dokonca niektoré tie štácie sú aj obohatené fotkami, ktoré som tam urobil. Čiže pokiaľ robíte nejakú nelegálnu činnosť alebo niečo podobné, nejakú pofidernu, tak vedzte, že nejaký dôkaz nosíte možno aj vo vrecku. Toto je to, čo ma zaujalo ako prvé v tých Google mapách. To nie je ale novinka, to je stará vec. Tu vidíme z hľadiska toho užívateľa, čo je možné v Google mapách robiť. Google kúpil Waze, to možno niektorí viete, niektorí neviete. Používajú to viacerí z vás asi na navigáciu proste pri tom, ako sa presúvate. A podobné funkcie, ako sú vo Waze, už pribudli aj do Google Map. To znamená, že je možné tam nahlasovať radary, policajné, nejaké nehody, nejaké práce na ceste a tak ďalej. Toto vidíte aj na tom skríne, že ako to funguje zhruba, že ako sa to nahlasuje. Stále sme pri tých novinkách z pohľadu užívateľa. Google Mapy stále sa rozvíjajú ďalej. Tu vidno, že naľavo, ako vyzeral obrázok nejakej ulice v Amerike nedávno a ako vyzerá teraz. Čiže pribúdajú tam rôzne veci, ako sú prechody, prechodcov, ostrovčeky. Čiže tá navigácia a tá možnosť toho, ako vlastne vidíte ten svet, tú mapu, sa stále zdetailňuje a zdokonaľuje. Aj kvôli tomu, že Google má, pardon, toto som predbehol, aj kvôli tomu, že Google má pokrytými svojimi satelitmi 95% zemskej plochy, je možné urobiť to, že územia, ktoré boli kedysi proste farebne jednoliaté, dneska sú aj rôzne odtiene zelené podľa toho, kde sú lesy, kde sú husté lesy, kde sú pláže, kde sú územia s trvalým ľadom a tak ďalej a tak ďalej. Na konci uvidíte, že ako sa takéto veci dajú využiť pre marketing. Už začíname aj takými. Jedny z tých posledných noviniek sú aj také, že pomocou funkcie Live View namierite telefón na nejaký konkrétny obchod, prevádzku firmu a uvidíte priamo na tom mobile, či tá prevádzka je otvorená, koľko tam je zhruba ľudí, čiže či tam je rušno a tak ďalej. A to sa určite budete súhlasiť, že v dobe pandémie je veľmi užitočná vec. Čiže toto už je funkcionalita, ktorá funguje. Nie všetky z toho na Slovensku, ale to je len otázka času. Pár takých vecí, ktoré súvisia s nejakými hrozbami, ako Google na ne reaguje. Tu vidíme, ako vás Google mapy varujú, keď sa vaša cesta, ktorú plánujete, alebo na ktorej práve sa nachádzate, nejakým spôsobom pretína s trasou hurikánu. Vidíme, že aj také veci. A Google mapy dokážu dokonca, na základe toho, že majú tie dokonalé satelitné snímky zemského povrchu, predpovedať záplavy v Indii. Aktuálne sa to testuje. Prípadne tu zemetrasenia, informuje o zemetraseniach. Čiže aj takéto veci, tu som zobral taký príklad z blízkeho susedstva, tu vidíme na Google mapách varovanie pred teroristickým útokom, ktorý bol nedávno vo Viedni, ale nie, že po ňom, ale počas neho veľmi rýchlo vlastne dokáže ten systém zareagovať. A to varovanie tam dá, to znamená, vy sa niekde tam nachádzate, netušíte o niečom, čo sa tam také deje a Google mapy vás notifikujú. Poďme viac do tých biznisových vecí alebo marketérskych. Fakt je ten, že viac ako polovica vyhľadávaní Google sa dneska udeje na mobile. Je to podstatne viac ako polovica. V prípade takých tých lokálnych vyhľadávaní, ktoré sa s tými firmami proste idú do súvisu, tak tých na mobile býva až 75%. Čiže keď ľudia hľadajú reštauráciu alebo sa idú do nejakej firmy a potrebujú sa navigovať, tak takýchto lokálnych vyhľadávaní až 75% prebieha na mobile. Ďalší fakt s tým spojený je ten, že síce prebieha na mobile, ľudia si tieto lokálne veci, firmy, obchody, reštaurácie a tak ďalej hľadajú na mobile, ale oveľa menej sa ich čase preklikáva na web nejakej konkrétnej prevádzky firmy. Pretože dôvod je jednoznačný, jednoduchý. Všetky tie informácie, čo potrebujú, ako sú otváracie hodiny, navigácia,
na nejaké hodnotenia a tak ďalej, tak nájdu vlastne v priamo v tých výsledkoch vyhľadávania, v tých lokálnych výsledkoch cez Google My Business a už nepotrebujú sa ďalej preklikávať. Čiže toto pre uvedomenie si dôležitosti toho lokálneho marketingu je veľmi dôležitá, veľmi podstatná vec, že vy keď sa spoliehate na to, že však všetko máme na webe, tak to je nezmysel, pretože ľudia na ten web neprídu. Ten počet ľudí, ktorí sa preklikne z mobilu pri vyhľadávaniach na nejaký web je v podstate dosť nízky, až oveľa, teda menšinový. Ukážem vám pár častých chýb, ktoré firmy robia v lokálnom marketingu. Prvé je, že nevlastníte vlastne tie svoje profily jednotlivých prevádzok, pobočiek alebo firmy v Google My Business. Je to tam vytvorené nejakým proste automaticky zo zlatých stránok alebo niečo podobné, ale vy ich nevlastníte. Nemáte ich, keď ich máte viac nebodaj, tak pod jedným účtom ich nevlastníte. Blbé je to, že vo firmách často táto časť marketingu, táto marketingová taktika nemá vlastníka. Kto by to mal mať na starosti? Ten, kto má na starosti prevádzky, alebo ten, kto má na starosti digitálny marketing, alebo ten, kto má na starosti celú komunikáciu značky. Nie je to dneska ani v veľkých firmách stále jednoznačné, že kto by túto aktivitu, kto by toho mal byť vlastník, kto by mal rozhodovať, kto by mal na tom pracovať. Tie všetky prevádzky pod jedným účtom som spomínal, potom dochádza k takým veciam, že máte prevádzky, tu vidíme konkrétne DM-ku, každá je nazvaná inak, vyzerá to, ako keby každú tvoril niekto iný, DM, Market SRO, DM-ka s veľkým, DM-ka s malým a tak ďalej. Nemajú firmy veľakrát tie všetky svoje prevádzky pod jedným účtom. To je často problém. V rôznych časoch sa vytvárali rôzne, nemajú to zjednotené. Často firmy nemajú technickú infraštruktúru na to, aby to vedeli aktualizovať. To znamená, niekto, kto už má hoci aj 10 pobočiek, tak narazí na to, že fúha, musím to držať aktuálne na webe, teraz musím to držať aktuálne aj v Google, teraz aj na Facebooku, nebodaj aj vo Waze a všade. A nemajú tú technickú infraštruktúru. Čiže robia to skôr ad hoc, keď si to všimnú a tak ďalej. Potom tie informácie nie sú aktuálne. A ďalšia chyba býva, že neprepájajú to na nejakú celkovú komunikáciu značky. Firmy na tie profily v lokálnom marketingu, napríklad Google My Business, často úplne zabúdajú. Tie proste tam existujú, fungujú na nejakú navigáciu cez Google, ale celej tej komunikácii značky sa netýkajú podľa tých firiem. Opak je pravda. Tu vidíme ukážku toho, ako Lidl každý týždeň zverejňuje leták v Nemecku, nie na Slovensku, v Nemecku každý týždeň zverejňuje leták aktuálny a dáva ich do každej jednej pobočky v Google My Business. Čiže aj človek, ktorý sa naviguje do nejakej pobočky, si môže všimnúť, že majú zrovna nejaký grécky týždeň alebo nejaký výpredaj. Ďalšia častá chyba je, že firmy bývajú pasívne počas pandémie. To znamená, že počas pandémie ľudia nemajú istotu, či sa tam dá dostať, či tam je otvorené, odkedy dokedy majú hodiny pre dôchodcov, aké sú nejaké obmedzenia v tej konkrétnej prevádzke. Firmy tie Google My Business profily väčšinou ignorujú. Nič tam neaktualizujú, nedajú. Sú samozrejme svetlé výnimky. Tu vidíme, najmä zo zahraničia, ale aj na Slovensku sa nájdu, tu vidíme Tesco, ako vlastne v každom jednom profile Tesco informuje, aké sú obmedzenia týkajúce sa COVID-19. Tu vidíme, ako sme to testovali. My aj používame, čiže píšeme do toho profilu, každá návšteva si vydezinfikuje ruky a tak ďalej, musí nosiť rúško. Vidíme, že sa to zobrazuje priamo vlastne potom aj v tom vyhľadávaní, čiže keď si niekto hľadá Basta Digital, tak to tam uvidí. Ďalšou častou chybou je ignorovanie správ od zákazníkov. Do tých profilov, čo máte, či už máte jeden profil pre vašu firmu, alebo sieť niekoľko desiatok profilov pre nejaký proste obchodný reťazec, tam to je akoby verejná kniha sťažnosti a prianí. Vy keď to ignorujete, tak len nič pozitívne z toho neprichádza. Či už vás tam chvália alebo hania, tu konkrétne vidíme Bilu, kde vidíme, že sa niekto sťažoval bez reakcie. A tu vidíme naopak Martinus, niekto sa sťažoval takisto a vidíme tu odpoveď vlastníka, čiže s reakciou. To je ten diametrálny rozdiel. Napokon častou chybou, keďže to nikto až tak strašne nerieši z tých firiem, tieto lokálne profily a lokálny marketing, tak ich ani nemeria. Nemeria efektivitu toho, ako to tam funguje. Tu vidíme ukážku toho, ako sa to dá merať, čiže detailne to, koľko ľudí sa navigovalo do pobočky, koľko ľudí telefonovalo, koľko ľudí kliklo na web a tak ďalej a tak ďalej. Tu je už len, mám pár sekúnd, tak poviem, že už len rýchlo prejdem. Tu je ukážka, ako budú vyzerať tie profily, čiže aj s logom bude vyzerať ten, kto si za to platí. To, tak budú rozdielne tie profily. Všetko nájdete, toto už preskočím, v mojom článku na blogu Basta Digital, ktorý sa tejto téme venuje, alebo v tom spomínanom článku Stratégia. Tieto dva zdroje odporúčam. Keď chcete
si lokálny marketing zaradiť do aktivít na rok 2021, veľmi odporúčam. Fakt je ten, že budete priekopníkom, pretože naozaj aj veľké firmy na Slovensku stále sú v tom v plienkach. Čiže odporúčam, ak neviete, čo budete robiť ďalší rok v marketingu, odporúčam lokálny marketing do toho zaradiť. Posledné, čo som chcel, dovolím si takú komerčnú vsúku, tri produkty, ktoré v Basta Digital sme nedávno upiekli, som chcel ukázať. Možno vás niektorí zaujíme, možno máte niektorí ešte rozpočty na 2020 a neviete, na čo ich použiť. Len v krátkosti. Prvé je prakticky digitálny audit, čo ja som dneska pracovne nazval, že to je 20-hodinové rande, podľa mňa aj vášnivé rande, najlepších ľudí z Basta Digital s vašim webom. Čiže odporúčania, ktoré viete v podstate hneď v januári začať aplikovať, žiadne teoretizovanie alebo bullshitovanie. A druhé je školenie content marketingu pre marketingové oddelenie. To sme už realizovali pre relatívne veľa firiem a je to také odborné zarámcovanie toho, čo väčšina firiem tvorí svojpomocne. Čiže povieme k tomu, ako by to malo byť. Veľa praktických checklistov, ktoré viete použiť pri tvorbe kontentu, realizovali sme pre firmy ako Tatra Banka, Trustpay, DPD a tak ďalej, tak ďalej. A posledné je nový SEO audit, ktorý sme pripravili. Hoci sa volá SEO audit 2021, v roku 2020 sme ho realizovali pre firmy ako VUB, SOV, UPC a je to podľa mňa najkomplexnejší SEO audit v Strednej Európe. Naozaj SEO audity my robíme od roku 2006 a toto je naozaj že hardcore. Čiže tri veci, ktoré som vám chcel ukázať z hľadiska vašich produktov a teraz sa pozriem, či padli nejaké otázky. Možno, že ma šokujete, že žiadne nepadli a žiadne nepadli.